Známy politológ Eduard Chmelár opäť nič nedaroval prezidentke Čaputovej a poriadne ho nahnevalo, ako sa zachovala v súvislosti so Sviatkom práce 1. mája. Kritiky sa ušlo aj médiám a Ivanovi Miklošovi. Eduard Chmelár napísal Potreboval som si trochu prečistiť hlavu a tak som strávil niekoľko dní v roháčoch, kde je na niektorých miestach ešte stále meter snehu. Priznám sa, že hoci niektorí z vás chytali abstinenčné príznaky a nervózne mi vypisovali, prečo nepíšem, mne politika ani trochu, ale že vôbec nechýbala. Nie, že by som stratil záujem o veci verejné, ale uvedomil som si, aké zbytočné je na to sledovať naše televízne v skutku kanály a čítať naše červené denníčky, ktoré pod aktorím tak zúfalo vymývajú mozog. Pred chvíľou som zachytil nejaké vyjadrenie českého prezidenta Miloša Zemana, ktorý opäť raz vyhlásil novinárov za najhlúpejšie tvory na planéte. Ale myslím, že nadávať im nie je potrebné. Úplne postačí, keď ich nebudeme brať vážne. Na získavanie informácií už dávno nepotrebujete médiá. A už vôbec to nie sú strážne psy demokracie. Skôr bojové psy oligarchie. No uznajte. Čo si myslieť o médiách, ktoré prinesú informáciu o tom, že Ivan Mikloš sa stal poradcom prezidentky Čaputovej dva týždne potom, čo ste sa ju dozvedeli odo mňa? Je to ich neschopnosť alebo zámer utajovať to podstatné? K Miklošovi sa ešte vrátime. Najprv však informácia, ktorá vás možno bude zaujímať, že prečo som sa nezúčastnil na oslavách dnešného 1. mája, keď je o mne všeobecne známe, že sviatok práce si veľmi vysoko ctím. Nuž predovšetkým preto, že v tejto karikatúre prvomájových tradícií nevidím nejaký zmysel. Prvý maj nemá byť o nejakej oslave. Všade vo svete ho sprevádzajú obrovské demonstrácie a pochody proti útlaku a zlým pracovným podmienkam pracujúcich. Politici sa im v takýto deň buď neukazujú na oči, alebo prichádzajú s konkrétnymi návrhmi, ako zlepšiť ich postavenie. My to robíme ešte stále pokomunisticky. Politici zneužívajú tento deň na oslavu samých seba a voliči sú šťastní, že ich obľúbenci medzi nich prišli. Napokon väčšinou to nie sú ani pracujúci, ale dôchodcovia, ktorí prišli zalichotiť svojim favoritom, že im držia palce. Ale tieto estrády nemajú naozaj nejaký význam a ja sa na nich necítim dobre. Ešte horšie je to, ako sa k problému postavila prezidentka republiky. Jej demagogické reči o tom, že každá práca je rovnocenná a vyzdvihnutie umelcov a mimovládnych organizácií je absolútnym nepochopením zmyslu sviatku práce. Pre Boha živého má poradcov lepšie platených ako ministrov, tak nech sa aj niektorí z nich aspoň pokusí vysvetliť, ako vznikla táto tradícia – Umelci a ľudia z mimovládok nemajú fixný pracovný čas ako robotníci. Oni nevedia, čo je to vstávať o 4. ráno v zime a tme a cestovať nevykúreným vlakom, aby stihli šichtu na šiestu a v tvrdej robote za pásom si zarobili sotva pár stoviek, aby uživili rodiny. Ročne ich niekoľko zomrie vo fabrikách či na stavbách kvôli absolútne nevyhovujúcim podmienkam bezpečnosti práce, ale nikoho to nezaujíma, lebo to nie sú spolitizované prípady. To nie sú Hedvigy Malinové. Zuzana Čaputová videla uplynulý týždeň po prvý krát živého robotníka a už si myslí, že ich problémom rozumie. Vie o tom veľké guľové. A pochybujem, že niečo vedieť chce. Inak by si nezobrala za poradcu ekonomického zločinca, za ktorého éry a vďaka jeho drastickým neľudským opatreniam prepukli na východe hladové zbury. Už chápete, o čom je sviatok práce a kto sú to pracujúci ľudia? To nie sú rozmaznaní spratkovia žijúci z renty, nie sú to manažéry, nie sú to nafúkaní vlastníci kapitálu, o ktorých Ivan Mikloš tvrdí, že to oni tu vytvárajú hodnoty. No tak si ich skúste vytvárať bez tých robotníkov. Vyhrňte si rukávy a poďme do toho. Túto republiku neužívia takéto tliachaniny Zuzany Čaputovej, za ktoré kasíruje 15 000 mesačne, ale tvrdá práca robotníkov. Áno, nebojte sa vysloviť to slovo. Priemyselných robotníkov, polnohospodárov, tých usilovných utrápených žien, ktoré tu na južnom Slovensku v úmore vtláčajú cesnak po cesnaku do vypráhnutej zeme. To sú pracujúci ľudia. Neboli to mimovládkari, ktorí v krvavých historických zápasoch vybojovali 8 hodinový pracovný čas. Neboli to umelci, ktorí vydobili pre všetkých zamestnancov dnes také samozrejmosti ako dovolenky, sociálne a zdravotné zabezpečenie. To neznamená, že by sme si nemali vážiť prácu všetkých poctivých ľudí. To znamená, že by sme nemali zahmlievať odkaz 1. mája, ako to robí Zuzana Čaputová, so svojím úzko ideologickým pravicovým poradným zborom. To, že si na pracujúcich ľudí dnes nespomenul premiér Heger, ma vôbec neprekvapuje. On si na nich nespomenul ani pri nedávnom rozdeľovaní vládnej pomoci občanom. Ale ešte horšie je deformovať odkaz Sviatku práce, ako to robí Zuzana Čaputová a relativizovať význam ľudí práce. 1. máj je o tom, že nikto vám nič nedá zadarmo. Ani Heger, ani Fico, ani Čaputová. Naše práva sme si vždy museli tvrdo vybojovať. A nebude to inak ani v budúcnosti. Takže Zuzana Čaputová nech namiesto týchto taranín radšej vysvetlí ľuďom, že ak odpojíme ruský plyn tak, ako si to žela ona a ako jej to nadiktoval jej poradca Mikloš, tak nebude ani práca. To je jednoduchá rovnica. Ale kedy už len neoliberálom záležalo na ľuďoch?